Dobrý deň, milí priatelia a milí vosmaci, vítajte pri tomto výučbovom videu, v ktorom sa opäť trošku porozprávame a pohráme sa s kladnými zápornými číslami, ale v sčítacej pyramíde. Pokiaľ náhodou netušíš, akým spôsobom sčítacia pyramída funguje, no pyramídu už dúfam, že si videl, hej, dajme tomu, že to je nejaká pyramída, ale sčítacia pyramída v podstate funguje tak, že keď dve čísla sčítam, tak ten súčet mám vždy napísaný nad nimi. Ano, keď sčítam nejaké tieto dve čísla, musí mi vyjsť toto. Keď sčítam zase tieto dve, musí mi vyjsť táto 14 a tak ďalej. Potom postupne by som sa dostával smerom hore. Takže takýmto spôsobom to funguje. Vidíte sami, že v tom našom prípade tá sčítacia pyramída má 10 okienok, tuším, ak som to dobre zrátal. To je 3, 6, 10, áno. 4 poznáme. Čiže 6 čísel máme doplniť tak, aby samozrejme som to mal všetko správne, aby to v tej sčítacej pyramíde všetko fungovalo. Takže keď sa na to pozriem, akými spôsobmi môžem začať, tak je ich viacero. Buď by som začal tak, že tak tieto dve poznám, môžem doplniť toto, tieto dve poznám, viem si vypočítať toto číslo, alebo poznám tieto dve a viem si vypočítať toto číslo. Tých spôsobov, akými tam začneš, je strašne veľa. Niekto tú sčítaciu pyramídu berie tak, že sa snaží po tých jednotlivých poschodiach si to vyplniť, až sa dostane hore. Niekto to zase rieši tak, že to, čo sa mu zdá jednoduchšie, to už je na tebe. Hej? Ja napríklad budem tak akože to kombinovať rôznymi spôsobmi. Takže tu vidím, že súčet týchto dvoch čísel musí byť 14. Takže toto neznáme, zistím jednoducho 14 minus 8, to je predsa 6. Prečo? No pretože keď si sčítam tieto dve čísla 6 plus 8, musím dostať 14, je to sčítacia pyramída, čiže súčet dvoch čísel, ktoré sú vedľa seba, je napísaný nad nimi. No pozrieme sa ďalej, tu zase vidím, že mám minus 7 plus 6, to je predsa minus 1. Áno, tento súčet týchto dvoch máme napísaný v tej kolónke nad nimi. Mohol by som si kľudne ešte doplniť teda tento spodný štvorček alebo obdĺžnik, či čo to je, čo tam máme. Tam zase viem, že keď si sčítam tieto dve čísla, musí mi vyjsť toto, ale to je v tomto prípade záporné. Takže je jasné, že teraz toto číslo zistím veľmi jednoducho. Minus 40, minus 8. Áno? To vieme, že je v podstate minus 48. Máme, môžeme si to sem aj doplniť. Túto šesku som zistil podobne. 14 minus 8. Onže v tomto prípade obidve tie čísla boli kladné. Tu mám obidve záporné, ale zase viem si to aj odkontrolovať, že keď, dajme tomu zase, predstav si výťah, hej, keď troška blbosť, ale predstav si, že si výťahom na 8. poschodí a zväzieš sa o 48 poschodí smerom dole, až kde si do zeme, neviem, tak skončíš samozrejme na minus 40. poschodí. Takže 3 máme vyplnené, zostáva nám tu tento vrchol, ale ten bude pomerne jednoduchý. Sčítame tieto dve, čiže minus 1 plus 14 je plus 13. 14 plus minus 40. Ten zápis by vyzeral takto. 14 plus v zátvorke minus 40, čo zase si vieš prepísať iba takto, 14 minus 40, a to je v našom prípade minus 26, áno, pokiaľ si sčítam tieto dve. No a pokiaľ sčítam tieto dve, 13 plus minus 26, alebo teda 13 minus 26, tak ti vyjde minus 13 na tom vrchole. Niekedy sú tie pyramídy postavené tak, že máš doplniť všetky čísla, niekedy sa ťa to zadanie pýta iba na to, že aké číslo je na vrchole. Samozrejme, to číslo na vrchole by si nezistil bez týchto čiastkových výpočtov, ktoré tu sú, pretože súčet týchto dvoch mám na vrchole, takže tieto dve čísla určite potrebujem poznať tak, aby som sa dopracoval v podstate až na ten vrchol. Záľudnosť možno v tom, že sa nám tu vyskytujú už aj teda kladné a záporné čísla, alebo teda tie záporné. V 5. ročníku si sa naučil pracovať so sčítacou pyramídou, keď si tam mal čísla iba kladné, tu máme aj záporné, ale ja verím, že ti to nejakú veľkú šarapatu v hlave nespravilo, hej, že si to zvládol, takže môžeš si to vždy aj skontrolovať, že teda súčet týchto dvoch je vždy v tej kolónke nad nimi. Áno, takže ja verím, že nám to sedí všetko. Dúfam. Keby nie, tak napíš dole komentár. No a teším sa na vás zase v ďalších výučbových videách, ktoré si zapnete. Pod toto video ešte kľudne môžeš dať like, potvrdiť odber, pridať komentár, pridať sa k členom, pozrieť sa na sociálne siete Instagram, Facebook. Nájdeš tam plány videí a ďalšie zaujímavosti o celom tomto projekte. Pridajte sa, majte sa pekne. Ahojte. Ahojte.